Dobrý deň. Je 31. mája 2015. Nachádzame sa v Prahe, Dubeči. Uskutoční sa tu pretek poštových holubov. Máme tu 12 stupňov, mierny južný vietor, vypúšťanie holubov bolo prevedené už o 7 hodine v oblasti Čadca. Pol hodinu predtým vypúšťalo auto z Maďarskej republiky. Oba štarty boli vydarené, holuby v zápätí zmizli, takže uvidíme, ako bude štart OZHPH Terchová. Dobre, môžeme. Sledujete štart holubov. Moja strana v 4. rade, Tibor, moja strana v 4. rade. Dobre. Dobre, už sa otvoril. Všetko krásne otvorené. Štart sa vydaril. Máme tu mierny južný vetrík. Takže čakáme na výborné dolety. Zatiaľ letu zdar.